Dobrý večer, pán Korčok. Dnes bude téma šport a politika. Jedno aj druhé je vám veľmi blízke, pán Korčok. Ste bývalý aktívny športovec a celý váš život a kariéra súvisí s politikou. Zaujala ma vaša predvolebná kampaň. Chcete sa stať prezidentom Slovenskej republiky. Heslá na vašich billboardoch sú krásne. Na ceste, ktorá spája Slovensko, za Slovensko, ktoré spája, slušne, ale rázne, spolupráca, skúsenosť, služba vlasti. Už mi tam chýba iba sluha národa. Vyjadrili ste postoj k dnes veľmi diskutovanej téme. Účasť slovenských hokejistov hrajúcich v KHL na majstrovstvách sveta v hokeji. Peter Pellegrini hovorí, že šport a politika sa nemajú miešať a prepájať. Ale vy tvrdíte, že hokejisti hrajúci v Rusku nemajú právo reprezentovať Slovenskú republiku. Boli časy, keď politika šport ovplyvňovala pozitívne. Počas starovekých gréckych olympijských hier bol vyhlásený tzv. Posvetný mier. Zavládlo povinné prímerie a boli zakázané akékoľvek vojenské konflikty. Ale žijeme v 21. storočí a všetko je inak. Politika výrazne ovplyvňuje šport, aj keby nemala. Aby sme nevenovali histórii zbytočne veľa času, budeme sa venovať iba 20. storočiu. Šport sa stal nástrojom politickej propagandy, ktorá je schopná významne ovplyvniť verejnú mienku. A obmedzenia a zákazy účasti športovcov na významných športových podujatiach sa začali využívať, či skôr zneužívať, najmä po druhej svetovej vojne. Už na olympiáde v Melbourne v roku 1956, ďalej na olympiáde v Tokiu v roku 1964, niektoré štáty odmietli povoliť účasť svojim športovcom vyslovene z politických dôvodov. V Montreale v roku 1976 sa nezúčastnila takmer žiadna krajina z Afriky s výnimkou Senegalu a pobrežia Slonoviny. Najprv to vyzeralo na boj proti apartheidu v Juhoafrickej republike, ale nakoniec bola hlavná príčina obyčajný biznis. Prvýkrát v histórii bol dôvodom zákazu účasti športovcov na významnom svetovom podujatí vojnový konflikt. Teda ako trest pre športovcov za účasť ich krajiny na vojnovom konflikte. Jimmy Carter, prezident USA, zakázal športovcom účasť na olympijských hrách v Moskve v roku 1980. Kvôli tomu, že vojská Sovietskeho zväzu obsadili v roku 1979 Afganistan. I've sent a message today to the United States Olympic Committee spelling out my own position that unless the Soviets withdraw their troops within a month from Afghanistan, that the Olympic Games be moved from Moscow to an alternate site or multiple sites, or postponed, or canceled. Išlo iba o riešenie geopolitických záujmov, ale doplatili na to športovci. Na oplátku potom v roku 1984 zasa krajiny tzv. Východného bloku zakázali účasť svojich športovcov na olympijských hrách v Los Angeles. Nikoho nezaujímali názory športovcov. Pre mnohých to boli vrcholy ich kariéry, mohli dosiahnuť významné úspechy pre naplnenie svojich ambícií a urobiť dobré meno svojej krajine. Jarmila Kratochvílová, Helena Fibingerová, Imrich Bugár, Jozef Pribylinec, Jozef Hladký, Marcel Géry a mnohí ďalší. Na jednej strane vždy politici odsudzujú zasahovanie politiky do športu a na druhej strane do nej brutálne zasahujú. Ako im to práve vyhovuje? Pro ty československý sportovce to byla hrůza, protože u nás začal fungovat konečně ten systém vrcholového sportu a ti sportovci měli nastartováno na spoustu medailí. A najednou přijde to rozhodnutí Sovětského svazu. Dôvody, pre ktoré to vlády krajín a politici robia, sú rôzne. Ale naozaj nerozumiem tomu, či si tí politici myslia, že bežný občan je úplný idiot bez pamäte. Iba na pripomenutie. Veľmoci vždy robia to, čo potrebujú a chcú. Ale vždy sa snažia vytvoriť vo verejnosti dojem, že sú v tom nevinne. Rozdiel v prístupe USA a Sovietskeho zväzu, predchodcu Ruska, je vo forme výhovorky. Američania, ale napríklad aj Nemci vždy vytvorili zámienku na vojnový konflikt tak, že imitovali vlastné napadnutie. Napríklad vojna Spojené štáty Španielsko v roku 1898, dôvod vojny nevysvetlené potopenie lode Spojených štátov v Havane. Vojna vo Vietname, začiatok roku 1964, dôvod samoútok na loď Spojených štátov v Tonkinskom zálive. Alebo napadnutie Poľska Nemeckom v roku 1939, fingovaný útok Poliakov na nemecké pozície. A Sovietsky zväz a neskôr Rusko používa diplomatickejšiu formu. Pozvanie utláčanej alebo poškodenej strany. Maďarsko 1956, Československo 1968, ale aj Krym 2014. Ale občan si nakoniec aj tak urobí vlastný názor. Ale prečo do toho zaťahujú športovcov? Pán Korčok,
Vy ste sa vyjadrili, že rozhodnutie Zväzu ľadového hokeja o tom, že slovenskí hokejisti hrajúci v KHL nemajú reprezentovať Slovensko na majstrovstvách sveta v hokeji je správne. Nie ste tak trochu farizei? Pripomeniem vám dobu, keď ste boli vy aktívny športovec. V roku 1983 boli prvé majstrovstvá sveta v atletike. Československo bolo jednou z najúspešnejších krajín sveta. Československo bola štvrtá najúspešnejšia krajina v medailovej bilancii. Mali sme vynikajúcich športovcov a títo boli dokonale pripravení na olympijské hry v roku 1984. Ale nemohli tam ísť. Lebo bol obrovský tlak zo strany ZSSR. Nikoho nezaujímali ľudské osudy, športové ambície ani obraz krajiny. Pamätám si, že väčšina občanov Československa bola z tej situácie sklamaná a nechcela to akceptovať, ale nedalo sa nič robiť. Komunisti rozhodli, bola predsa totalita, tak ako to všetci voláme. A zdá sa mi, že história sa opakuje. Zasa chce niekto bez akceptácie názoru verejnosti a bez ohľadu na to, čo si myslia samotní športovci, direktívne povedať nie, nikam nepôjdete. Takže sa nám vracia totalita. Tentokrát nie červená, komunistická, ale dúhová. Dúhová totalita sa blíži. Športom to začína. A skončí to tým, že budeme všetci nosiť monitorovacie zariadenie? Pán Korčok, vám sa takéto zasahovanie politikov do športu v roku 1984 páčilo? Súhlasili ste s ním? Ja viem, že vy ste do zahraničia cestovať mohli. Prečo asi? Takže, domnelý spolupracovník ŠTB nechce pripustiť, aby slovenskí hokejisti z KHL hrali na majstrovstvách sveta. Áno, je to ten istý človek, ktorý chodil hrávať volejbal do Talianska za socializmu. Áno, je to ten istý človek, ktorý zabudol, alebo mu skôr bolo ľahostajné, ako sa ničili životy športovcov kvôli politike. Vtedy dosahovali československí športovci výborné výsledky a nemohli štartovať na olympijských hrách v Los Angeles. Pán domnelý spolupracovník nám týmto stanoviskom hovorí o sebe viac, ako by možno chcel. Takže vtedy niektorí športovci mohli chodiť hravať volejbal do Talianska a niektorým politika ničila športovú kariéru. Los Angeles přímo na stadionu, tak jsem říkal trenérovi, že tady chci vyhrát. Člověk se snaží jak vázen a obětuje všechno, rodinu a nakonec někdo rozhodne od stolu a že se nikam nejede a ten dotyčný v živote nesportoval. Nikdy ste sa, pán Korčok, nevyjadrili k nezmyselnosti ničenia osudov športovcov v roku 1984, ale dnes aktívne ničíte osudy nevinných hokejistov z KHL. Asi je to v súlade s tými vašimi heslami. Na ceste, ktorá spája Slovensko. Nezaujíma vás, že 70% Slovákov s vašim názorom nesúhlasí, ktorý spájate s odkazom vo vašom volebnom hesle. Slušne, ale rázne. Naši športovci nemohli ísť na olympijské hry do Los Angeles, lebo tlak Sovětského zväzu bol veľký. No nakonec jako ten tlak toho velitele, toho sovětského bloku Moskvy byl tak velký, že se mu nikdo neodvážil vzdorovat. Je rok 2024. Teraz je tlak Spojených štátov príliš veľký, pán Korčok? Je umenie vďaka možnej spolupráci s ŠTB hrať volejbal v zahraničí slušne a rázne. A je asi aj umenie ničiť životy chlapcov z KHL slušne a rázne, podľa pokynov z ambasády Spojených štátov. Všetci sa z toho poučme. Tak to vyzerá slušne a rázne v praxi. Kariéra domnelého eštebáka, ktorý má dosiahnuť svoj vrchol vo funkcii slovenského demokratického prezidenta. Chce sa mi zvracať. Volá sa to umenie diplomacie alebo hyenizmus. Vyberte si. Čo si máme myslieť o človeku, ktorý v predklone voči USA zapredá slovenských hokejistov, nevinných chlapcov, zatiaľ čo hlavný podporovateľ Ukrajiny, Spojené štáty americké, umožnia hrať v tohtoročnej NHL viac ako 50 ruským hokejistom. Nuž biznis je biznis. Tu máte ich zoznam. A viete, čo si myslia nemeckí fanúšikovia o našich hokejistoch z KHL? Vítajú ich, ako si zaslúžia. Hodnotia ich športové výkony a neriešia politiku. Zapredali ste a odsúdili slovenských hokejistov. Komu plánujete ublížiť na budúci týždeň, pán Korčok? A čo sa týka volebných hesiel, nepáčia sa mi ani tie Petra Pellegriniho. Pán Pellegrini, sľubujete našej krajine pokoj. Slovensko nepotrebuje pokoj, pretože keď máme pokoj, tak je to ako v našej hymne. Slovensko tvrdo spalo. Slovensko, pán Pellegrini, potrebuje revolúciu. Nie je takú krvavú na námestiach, ani občiansku vojnu. Slovensko potrebuje zobudiť a začať budovať vlastnú krajinu a ukázať svetu vlastné sebavedomie a hrdosť. A nie pokoj.
A aby som nezabudol, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustálenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.